Kto nebude oprávneným žiadateľom o novopostavené byty v Galante? Bývanie na ulici Esterházyovcov má jasné kritériá. Výška financovania nájomných bytov v Galante predstavuje takmer 5 miliónov 960 tisíc eur. Pán primátor Kolek podpísal zmluvu, úverovú zmluvu so Štátnym fondom rozvoja bývania a rovnako pán primátor Kolek podpísal dotačnú zmluvu na ministerstve dopravy a rovnako je pripravené uznesenie na čerpanie úveru. Najvyššia suma 3 milióny 418 tisíc smeruje zo Štátneho fondu rozvoja bývania, 1 milión 875 tisíc eur z ministerstva dopravy a zvyšnú sumu približne 665 tisíc eur dopĺňa mesto. Kolaudácia prístupových ciest aj bytov by mohla byť ukončená v marci. Po zmluvnom ošetrení všetkých zainteresovaných subjektov začne systém prideľovania približne v máji. Nájomné byty nemajú sociálny podtext. Tam je určitý počet kritérií, ktoré sú obodované a jednotliví uchádzači dostanú pridelené body k týmto žiadostiam a podľa najvyššieho počtu získaných bodov tieto nájomné byty budú pridelované. Za druhé, pre žiadnych občanov mimo ľudí, ktorí mali trvalý pobyt 30/12/2021 v Galante, tieto nájomné byty nie sú prideliteľné. Pravidlá prideľovania boli vypracované a mestským zastupiteľstvom schválené v roku 2022. Pre reálnych záujemcov je mestom pripravovaná podrobná prezentácia, ktorá sa bude prezentovať 25. januára na spoločnom stretnutí s občanmi, kde im povieme, aké sú zákonné kritériá Štátneho fondu rozvoja bývania, kto môže byť oprávnený žiadateľom. My im vysvetlíme pravidlá pridelovania bytov, to naše VZN-ko a všetky, veľa svetla im dáme do témy nájomných bytov, takže všetkých, ktorí majú o túto tému záujem, veľmi úprimne pozývam 25. januára o 17. hodine do zasadačky na Mestskom úrade. Michaela Matušková, Televízia Krea.